sú tri štádia vývoja politika. Politik najprv, v prvom štádiu, sa chce dostať do politiky, aby uskutočnil tieto ušľachtilé princípy. Áno, potom v druhom štádiu zistí, že by sa dalo tam aj trošku obohatiť, tak na tie princípy zabúda. A tretie štádium je, že chce zotrvať v politike, aby ho nezavreli.